Prvé asi pravdepodobne sundám tento pokazený. Tento pokazený a hodím na to pekne takúto priblíženú obrazovku. A som zvedal, že ak to pôjde dole, lebo tieto sa, akože na tom to nezáleží, lebo tento je už aj tak v prdeli, vieš. Poškodený. No, tento je v prdeli aj tak. Ale musíme si ho troška oblepiť. Nech to nepôsobí zbytočne na iné miesta. Aj to dáte pásku ochrannú. Už sa nahráva dobre, výborne. Aby zvedel. Dobre, dobre. Čakaj. No to som zvedavý, že či to pôjde, alebo to nepôjde. Lebo môže byť aj také, že nemusí ísť. Si povie, že jednoducho má nás uprdele. A môžeme sa aj po toto. Tak. Toto takto. Musím to poprelepovať, lebo toto je dobrá doska. Tu by som nechcel moc akože zničiť. Tak toto máme, ešte to bude asi pravdepodobne potrebovať, tak si to odložíme takto na bok a ideme to, toto, tento dáme dole priamo s týmto, s teplou vzduškou. Dáme si tam troška tohoto flaxu. Tak toto je vončo, milá Tončo. A ideme na to, dáme si tam 360 alebo 70. A ideme na to, ty moje zlato. Máme si kovú pinzetu. Dneska tu mám aj oného pozorovateľa. Áno, áno, kontrolóra. Kontrolóra. Tak, tak. A troška predohrejeme ho. A sundáme ho pekne dole. Ideme na to. Čo robí? Zatiaľ drží besný človeče. No nič, dáme si tam troška vyššiu teplotu. Dáme tam rovných 500. Ty brďa. Normálne, že bez úspechu, človeče. Ja to spravím, vieš, ako inak. Ja tam dám tento nízkotavný cín. Tam pridám. Flax tam máme málo. Ten cín, aký bod má? No. No, pomaličky ho aj asi pravdepodobne odtade dostanem. Okay. A, už to tam máme. Povedz sa, toto je výkonnejší hrot, lebo je... Áno, áno, niž... krásne, krásne tento spravil. No. Áno, toto bol problém. Ten bol špicatý a... Áno, slabá plocha na no. Prehriate. Tak, to je krásne. Znižil mu teplotu hneď na... To je ono. A teraz bude najväčšia sranda dostať bez újmy ten konektor. Ten konektor. Ten konektor. Z tej zlej dosky, vieš, pokazenej. To bude parádička. Toto si necháme takto zachované, jak to máme. Na tejto doske mi asi moc ani nezáleží, lebo však toto budeme riešiť, ale ja to potrebujem takto nasmerovať, aby som to tam videl. Takto nejako. Tak, to je vončo. No dobre, ideme to vyťahnuť.
Teraz ani dýchať. Sa cíl normálne na tom netopí. Ale vyzerá, že je to oddelné, nie? Aha, už áno. Už teraz, hej. Sa úplne stačí to nožičky len dotknúť. Aha. A malo by to byť OK. Uh-huh. Malo by to byť OK. Vyzerá, že to bude OK. Teraz to môžeme vyčistiť.